Čo všetko sme ochutnali v Lučenci za 24 hodín? Začíname v reštaurácii Biela labuť, ktorá sa nachádza v nádhernom parku. Tu sme ochutnali takéto ňoky na medveďom cesnaku so sušenými paradajkami a takýto pita chlieb plnený trhaným mesom poliatý čedarom. Bola to fakt bomba. Kristián, diete. Kroky nasledovali do Tančiareň a pivovar Franz. Za mňa veľmi pekné priestory. Určite vám tu odporúčam si dať tatarák a tento ribeye steak. A tak skvelú omáčku zo zeleného korenia som dlho nemal. Raňajky kde inde ako Café Lehár, kde si vieš dať takýto ikonický kornutok s parížským šalátom a kávou. Ak máš zápchu, tak toto ti isto pomôže. Keďže sme boli na športovom evente, tak som si struhol zopár zhybov a dosť mi vyhľadlo. A tak sme sa ocitli v Ristorante Romantik. Za mňa jedna z najlepších reštaurácií, akú som za poslednú dobu navštívil. Od predjedla cez hlavné jedlo až po dezert. Skvelá kačacia pašteta, veď pozrite na tú farbu. Sezónne kačacie prsia a táto pizza mi ustalila dekel. A táto tiramisa na záver to úplne že zaklincovala. Ak som niečo zmeškal, napíš mi to určite do komentu a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.